Kúkaj tu. Nič cestovine. Tom, že nevyhne. Toto tu. Toto sú nové asi. Kúkaj tu rihanica. No. Nugget. Teraz jak mám položiť si mobil? Jak? No, vidíte? OK. Unboxing rohlíku. Aha, macan. Kúkaj, tu sú macanovci. Hej, to s Vasiom. S Vasiom? Kde sa to rozšťavo? Kedy? Jej, to dnes si videl ich spolu na obede, čo? Ale dnes išli tak jej vonka, či ne? Aha. Idem furt pije. Marci, akú fotku som tam... No nie, ja som to Vincovi iba poslal. Nie, ja som do skupiny to poslal. No mám táci, kúkaj, už si idem dávať túto rihanicu. Kúkaj. A šunku po za ruke. Jež, ty si bola teraz vonku. Aj tu okolo uši. Tam asi večer dávam. Inak počuj, som bol dnes na Mekači a som si objednal 9 nugetiek a dvakrát toto. Barbecue. Počúvaj ma. Akože Martin, nech sa ti oplatí chodiť na 9 nugetky, však to je zbytočné. Už si dal 20. Ty sa to vyrihalo celé. Fej. Prosím, nech mám to... No, mám drep. Ale kto? Asa Pipo! Jemine, to čo som ho... Chujdority. Roman, kúkaj sem. Ďalšie blbosť som dostal. Však to je zelené. Fuj. Debil. Z toho rýhnem. Ja rýhnem. Fuj, Ja rýhnem, aubergín. No, ne? A ešte idem toto, paradajky, kúkaj. Toto bude Aubergín. rýhnica. Tam deje sa. Ideš rýhnuť? Čo on ja? Ja tak ja s ním som bol. Pomoc. Pomoc, ide vytlačiť. Ide vytlačiť. Pomoc, ide vytlačiť. A to bol... 1 sekund. Count, take 3. Čakajte, bo sa mi to tu rozbilo do rici. Tak keď chce. Tak jedno. Počúvajte. Tak to Ja keď môže z tej čiste šunky zjesť. rýhnem, kúkaj. Tak by som ti poradil, že si zjedol čisté. Nie, však to je jedno, paradajky zješ tak. Aha. Rožek? Tuto, rýhanicu. Matky valáky, to čo sa mi stalo? Teraz vedia o mne, bože, to sú